Vybrúsené města na těmení kolejnice. A skryté jsou trhliny a nálovy vznikající většinou rozšířením vnútorných chýb, které už vznikly vo výrobe alebo v městách teplně ovlivněných, například při zvarovaní alebo rezaní kolejnic kyslíkom a podobně. Skryté chyby môžu spôsobiť lom kolejnice a ohroziť bezpečnosť dopravy. Preto zisťovaniu skrytých vnútorných chýb je potrebné venovať zvýšenú pozornosť a tú robia detektoskopisti ultrazvukom. V traťovom hospodárstve Československých štátnych dráh sa na zisťovanie chýb v kolejniciach používajú detektoskopy, ktorých funkcia je založená na metóde ultrazvukovej, impulzovej, odrazovej. Sú to jednak jednoučelové kolejnicové detektoskopy československej výroby KD-72, jednoučelové kolejnicové detektoskopy sovětské výroby URD-63, univerzální detektoskopy československé výroby UD-1, vybavené obrazovkou, univerzální detektoskopy československé výroby UIDM, vybavené taktiež obrazovkou, detektoskopický vlak so špeciálnym vozňom vybaveným moderným zariadením, ktoré umožňuje zároveň kontrolu obidvoch kolejníc za chodu. Detektoskopickú kontrolu delíme na základnú a podrobnú. Základnú kontrolu robia skupiny s jednoúčelovými prístrojmi a detektoskopický vlak. Kontrolu robia dohľadávacie skupiny vybavené univerzálnym detektoskopom s obrazovkou. Každá skupina musí byť najmenej dvojčlenná. Zatiaľ, čo jeden pracovník obsluhuje prístroj, druhý pôsobí ako bezpečnostná hliadka. Jednoučelový kolejnicový detektoskop KD-72 sa skladá zo skrinky, v ktorej sú uložené elektronické ovládacie prvky, z vodiacej tyče, na ktorej je pripravená fľaša s vodou, a z držiaku sondy, ktorej základná časť je piezoelektrický menič z keramickej hmoty. Detektoskopista pripraví prístroj k práci tak, že najskôr spustí vodu a potom zapne elektrický prúd. Tým privedie na menič vysokofrekvenčné napätie a menič sa rozkmitá. Kmitaním meniča vzniká ultrazvuk, ktorý sa zavádza do skúšaného materiálu. Ultrazvuk sa veľmi dobre šíri v kovoch a tekutinách. Na rozhraní dvoch prostredí, napríklad kov vzduch, dochádza k čiastočnému alebo úplnému odrazu ultrazvukových vln. Pohybujeme sondou po hlave kolejnice, ktorá je v celom profile bez chyby, prechádzajú ultrazvukové vlny až k pete kolejnice, odrazia sa späť k meniču, ktorý rozkmitajú,
a vytvoria opäť vysokofrekvenčný elektrický impuls, ktorý sa odvedie späť do elektronických častí defektoskopu. Ak však narazia ultrazvukové vlny na prekážku, chybu, dôjde k ich odrazu. Odrazené vlny sa vrátia na menič skôr a prístroj signalizuje chybu. U jednoúčelových prístrojov akustickým signálom, u univerzálnych defektoskopov objavením sa chybového echa na obrazovke. Zistenú chybu podrobia defektoskopisti pomocou zrkadielka vizuálnej kontrole a označia ju nezmývateľnou farbou na sklidne kolejnice. Každá skupina defektoskopistov si vedie pracovný denník, do ktorého zapisuje každú zistenú chybu, kilometrickú polohu miesta, príslušný kolejnicový pás, tvar kolejnice, roh a miesto jej výroby a nákres chyby. Po premeraní určeného traťového úseku sa vrátia defektoskopisti na svoju základňu a zapíšu všetky zistené údaje do hlásenky chýb. Hlásenky chýb vyhotovia dvojmo. Originál hláseniek odovzdá defektoskopista vrchnému majstrovi traťového okrsku a opis traťovej dištancii. Vrchný majster spracuje hlásenky, vypíše zistené chyby a zápis odovzdá majstrovi s príkazom, aby zistené chyby odstránil, po prípade, aby urobil výmenu kolejnice. Kolejnice s chybami nebezpečnými pre prevádzku musia byť okamžite odstránené z koleje. Dátum a spôsob odstránenia chyb ohlási vrchný majster traťovej dištancii. Svetový vývoj v defektoskopickej kontrole smeruje k zvyšovaniu výkonov pri kontrole kolejnic zavádzaním defektoskopických vlakov. Československé štátne dráhy používajú defektoskopický vlak od roku 1976 a jeho ročný výkon je asi 8000 km preverených tratí. Snímací systém defektoskopického vlaku je zabudovaný v samostatnom meracom podvozku a je zostavený z dvoch hlavíc, ktoré sa k pracovnej polohe spúšťajú na hlavy kolejnic. Hlavice sú dve. Pre každú kolejnicu jedna a skladajú sa z jednej sondy priamej a dvoch sond uhlových. Pri chodoch vlaku na pracovisko a späť sa defektoskopický voz prepravuje so zdvihnutým meracím podvozkom. Chodov defektoskopického vlaku pri kontrole sa zúčastňuje zástupca príslušnej traťovej dištancie. Vedúcemu vlaku odovzdá hlásenky chýb z predošlej kontroly príslušného úseku bez ohľadu na to, či bola kontrola urobená ručným defektoskopom alebo defektoskopickým vlakom. Pracovná rýchlosť chodu defektoskopického vlaku je asi 15 km za hodinu. Všetky indikácie získané počas kontroly za chodu vlaku sú zapisovačom registrované na papierovej registračnej páske. Z týchto záznamov sa potom určí miesto a dĺžka chyby. Záznamy získané počas chodu operátor spracuje, prenesie ich do hlásenky chýb a odovzdá vedúcemu vlaku.
chodu sleduje mechanik trať a tlačítkom označuje hektometr. Chybné miesta sa pri chode defektoskopického vlaku automaticky označujú nástrekom nezmývateľnej farby na stojine kolejnice. Ako náhle dôjde vlak do konečnej stanice a ukončí kontrolu určeného úseku, zástupca traťovej distancie opustí defektoskopický vlak. Operátor odovzdá hlásenky vedúcemu vlaku, ktorý ich skontroluje, podpíše a odošle spolu so zapožičanými hlásenkami príslušnej traťovej distancii. Cieľom, ktorej je presné určenie charakteru a polohy chyby nájdenej pri základnej kontrole, vykonávajú skupiny vybavené univerzálnym defektoskopom s obrazovkou. Títo pracovníci sa riadia hlásenkami zo základnej kontroly. Hlavnou úlohou podrobnej kontroly je kontrola jazykových chybiek. V ďalšom slede sa defektoskopisti zamerajú na chyby zistené jednoúčelovým defektoskopom alebo defektoskopickým vlakom. Kontroly doplnia defektoskopisti zapožičané hlásenky a vrátia ich k traťovej distancii. Súčasne doplnia hlásenky chýb jazykov zapožičaných vrchným majstrom a po dohľadaní chýb spíšu hlásenku všetkých závažnejších chýb. Týchto informácií vrchný majster traťového okrsku rozhodne o nutných opatreniach a vydá rozkaz urobiť opravy. Dočasne je možno chybné zvary, nálomy alebo iné nebezpečné bodové chyby zaistiť spojkami. Otvory pre spojkové skrutky nesmú byť v nejakom prípade prepaľované kyslíkom, ale prevrtané. Takto opravené zvary, nálomy alebo iné chyby môžu zostať v koleji iba krátky čas, po ktorom musí byť toto provizórium nahradené výmenou kolejnice. Definitívnym spôsobom odstraňovania chýb je výmena kolejnice alebo jej častí. Defektoskopická kontrola kolejníc a jazykov výhybiek umožňuje včasné zistenie a včasné odstránenie nebezpečných chýb. Preto je treba defektoskopickej kontrole venovať stálu a zvýšenú pozornosť,
pretože zaistí rýchlosť, bezpečnosť a spoľahlivosť dopravy na tratiach československých štátnych dráh.